Takže čaute všetci a vítam vás pri novom videu s Viktorom Macherom. Čaute ľudia. Čaute ľudia, ja som tu nový. A je tu s nami Dani, áno Dani, čau. A dneska hráme Dusty Trip. Poďme na to chlapci, poďme sem. To je pre jedného. Počkaj, dáme takto a dáme že štart. No, poďte, napoďte sa na mňa. Tak, no, poďme na to. Rob pičoviny, Dani. Úplne pičoviny rob. No, stačí rozprávať. Ale hovadiny rob tam, proste. Rob hovadiny. Rob sa na kokota. Chlapci, kde to sme? Wow. Chlapci, kde sme sa objavili? Tu je AK. Fúha, netuším. Wow, AKčko, ale to stojí Robuxy. Options, menu, settings. A kamera sensitivity si daj dole. Kamera sensitivity, settings, kamera sensitivity. Jak mám ísť do settingsu? Options. Áno, A kamera sensitivity. ale tu mám že menu. Tak daj menu. A mne, že odídem na to. Kamera sensitivity. Daj si to na jednotku. Mám už to dobre. No a sme tu. Wow, to kde sme, ty kocho? Chlapci, Wow, ideme. AKčko. Ale To čo mám? máš metlu. Káro, Dobre, upracem ťa. Dole, počkaj chlapci, dole máme napísané, čo máme robiť. Máme dať kolesa na auto. Kde je auto? Wow, tu je, to čo je za stavu? Ja neviem otvoriť dvere. Chlapci, poďte sa pozrieť, čo máme za auto. Otvorím vám. Tak dvere sa otvoriť nedajú. Viktor Macher. Už som to otvoril. A No, čo máme kam na máme auto? dať tie kolesa? Neviem chlapci, pozrite sa na to auto, to čo je. To čo je? Dio. Ja som mechanik, chlapci. No poďme to spraviť rýchlo a idem na cestu. Dobre, že máme Daniho mechanika. Presne tak. Chlapci, to autíčko fixním za 0 minút. Vieš riadiť? Vieš riadiť? Idem ja riadiť. Super chalán. Jak mám vystúpiť? Ja takto otváram dvere. No už som vonku. No poďme, nastúpte, chlapci, ideme na výlet. Počkaj. Dani už nastúpil. No poďme. Počkaj, idem dopredu. Pripravený na nezabudnutelnú jazdu. Viktor! No poďme. Čo mi mieríš brať na hlavu? Viktor! Poď, ideš, A ideme. poď. Ty kokos. Čože? To je ale kvalita. No čo Chlapci, chlapci? dneska musíme dať, že 1000 metrov, poďme. 1000 metrov. No prvé, čo by sme museli nájsť, je asi benzín. Lebo ten nám dojde. Ty Neviem, kokšo, koľko má benzín. jak rýchlo idem? 80. Dávaj pozor, ne, že nás rozbiješ. Dúfam, že nie. Viktor, ja sa s tebou bojím v jednom aute, ani dvere nemám. A nehovor. Dvere nič neznamenajú. To je len istotka. Ja sa ledva viem hýba, chlapci, čo Ó. neviem, čo sa mi deje momentálne. Troška šmiky. Ja som stratil zbraň. Tak už nemáme ako Karol, bojovať. ty si hlúpy. Dík, no. Alebo si len ukradol. No, to nikdy nevieš. Nie, že nás zabiješ. Počkaj, ale... Už sme v Galante, ľudia. Už sme v Galante. Chlapci, tam vidím budovu.
Ja A do tej tam budú budovy. zombíci. Nevadí, potrebujeme nájsť veci. Ale neviem vystúpiť, lebo furt mi to dáva na auto. Tady, čo sa ti stalo? Čo sa deje? Ja nie, tu sa predávajú veci, choď ďalej. Nerob tu drifty, lebo A vyňaš tam. super chalan, ty si kde? Dáte Bohu? Si v Ja neviem aute? byť z auta. Ty si v aute? Ja som v aute. A tak dobre, lebo ja ťa vidím, vieš, že sedíš toto Super vo vzduchu. chalan, poď ho zastreliť a zoberieme benzín. No jasne, keby mám zbraň, ale neviem, kde som mu Super stratil. chalan, ty sedíš na zemi. Super, nevadí. Nástup dali, ideme prehľadávať mesto Galanta. Asi v Takže aute takto vyzerá našom? reálne Galanta, chlapci, ináč. Asi v našom aute super chalan. Ja som v aute. Chlapci. Ja však už za chvíľu máme 1000 metrov. Á, stop! Stoj tu. Cúvame. Nepotrebujeme dvere, lebo neviem výjsť von, keď máme dvere. Dobrý deň, Ujo. Ahoj, Ujo. Ujo, Dobrý deň. potrebovali by sme benzín. Odchádza nám auto, chlapci, odchádza nám auto. Ježiš, auto. Ručnú. Jaj, tu sa dáva ručná. Dobre, že hovoríš. Ideme. Čo tam je Uja? Čo predáva Ujo? Ujo nemá nič. Oni v dome? Ani v Tak tom. nasadnime, ideme ďalej. Musíme mať niečo, však ale my nemáme nič skoro. Benzín nám pomaličky dochádza. No poďme nastúpiť. Idem sa tu porozprávať, hej, how we doing? Musíme dojsť naspäť stromy, golden ingotmi a urobí nám ultimate 2. Hej, kam idete, hej, stoj. Stoj. Necháme ma tu, prosím, nechcem byť v Galante, prosím. Dobre, takže takto. No už som tu, Ideme. poď. No, ideme ďalej. Čo tu je? No, John Del tu lieta Burger. krík hore, fajn, pohodka. Del Corzo. Za chvíľu bude Del Del Corzo. Pome. Poďme do šale, chlapci. Ideme do šale. Chlapci, ja sa bojím, čo ako Oh, nás Schmidt. vyskočí nejaký desert monster. Schmidt. Nevyskočí na žiadny desert monster. To čo je? Benzín. To je zombík, to je zombík. Ale to je benzínka. Pomoc. Super chalan, teba zjedia. Nesedia, počkaj, čo tu je za vec? Nič tu není. Viktor Macher, naparkuj auto. A to je zombík, nemám, ako sa... Ale, počkaj, Viktor, poď na parkuj auto, to je benzínka. Počkaj, po mne. Rýchlo, chlapci. Počkaj, To je to auto už. Počkaj, ťažko sa riadi. On nevie šoferovať. Koľko sa platili, jo? 2000 metrov musíme dať, neviem, koľko mám benzínu, ale na chápu dáme. Dobrý výlet, chlapci, jáp, ne? Viktor, výstup. Dobre, otočím to. Chlapci, akože stojíme tu pred nami, zombie, mohli by si pozor, fakt umrieť, nechcem, ešte mám čas, že som mladý chlapec. Už tam parkujem. Natankuj nám. No koľko, No ale- koľko to ide tam? Ide nádrž? Viktor Macher, pomôcť, ja neviem natankovať. Ahoj, chlapci. Akože nevieš. Pozor, on ide po tebe, pozor. Počkaj, ja to natankujem. Poď sem. Rýchlo, lebo neviem, kam zmizol Dani, ale nech... Dani je v dome. No. Počkaj. Čakaj, ale viete, prečo to nedá tankovať, chlapci? Ja vám to vysvetlím, chcete to počuť? Lebo ide motor. Lebo nič tu není. Jaj. Tak ideme ďalej, poďme. Nastupte. Vy ste tankovali prázdny, onej. Nastupte. Rýchlo. Dani, nastup. Lebo on zabíja, pomôcť, choďte už. Kde je? No, za nami uteká. Dobre, nech uteká. Poď, utekaj preč odtiaľ, to ideme do oného, do Košíc, poďme. Chlapci, aké fáro máme. Liptovský Mikuláš. Liptovský Mikuláš, ideme. Tuto už čo vidím? Tuto za chvíľu, že Košice už budú.
Vidím, Tam teraz robíš. ideme do Luníku 9, Vodníku 9. aj 10 a 11. Ó, kameň. Super, havária, za RP to RP. Čo sa nám Viktor, stalo? prečo nemôžem ja riadiť? Čo sa tu stalo? Počkaj, pozriem motor. Ja vidím červeno. Uteč, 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 Choď. uteč. Choď. Choď už do piče. Ide to. Choď už preč. Ja vidím červeno. Choď už. Idem. Jau, ona ma bije. Choď už. Choď, Idem. pridaj. Nejde to viac. Pridaj. Ty ma sekáš ma. Karol, vystúp, idem ja riadiť. Teraz nie, však nás ona je naháňa nás, kámo. Pridaj. Všade sú zombíci. Idem 20, nejde to rýchlejšie, však ideme na Felicii. Pridaj. Super chalán. Zaráme. Nemáme toto. Nemáme. Čo nemáme, nevieš rozprávať, čakaj, sú tam, nevieš za nami? Aha, super. Ja sa bojím super. Čo budeme V robiť? aute, nejsi v aute? Dani, ešte nemáš tú zbraň? Nie. Nie. Ideme 40. To auto, počúvam, a ty jak stojíš na tom motore, vieš o tom, že nejdeme vôbec, ty by si mal nasadnúť do auta, podľa mňa. Dobre, tak stoj. Už to je dobré, už nie je čo. No. Počkaj, stoj! Ale ty mi utekáš. Prečo mám ruku niekde? No už môžeš ísť, to má strke. Dani, vieš šoferovať, hlavne, že ma tu nechá. Poď už pred toho super chalana. Dani. Stoj, počkaj len stoj sekundu. Lebo sa naserem a chytí ti motor a nejdem Poďme. nikam. Vráť naspäť ten motor a poďme. Motor sedí. Má Zober problém. ho. Má problém, Nesekol si nevyťahnuť motor. Počkaj. Aha, super. Aspoň tých 2000 metrov musíme dať, no. Mechanik. Naštartuj. Mechanik. No poďme, ideme, Dani. Super. Jak naštartuje teraz auto? No poďme. No ideme. Error. Super, nehovorím, že som si pokazať auto. Vystup na chvíľu, prosím ťa, ja ti ho naštartujem, pustím ťa tam. Dani, vystup. Dani, tak, že sa pozrieš von. Dani, vystup. Tak, počkaj, no. Dobre, nájdete Viktora riadiť. No, už to ide. Super chalán. Idem ja. No poďme. Chlapci, aspoň 2500 metrov, poďme. A poďme na to. To dáš, Ideme dopredu. nezastavuj. Nikde Ideme len dopredu. A za chvíľu sme na nule s benzínom. Tak super, no. To dáme, ja nám verím. Nemáme benzín. Chlapci, vidím niečo pred nami. Ja vidím len Viktorovú veľkú hlavu modrú. Driftuj, áno, Tokyo Drift, čo sme volom do Čo tu je? Need for Speed? Ja sa nakúknem. Tam je veľa vecí. Áno, Preč? hľadajte benzín. Našiel Dobre. som Old Spice. Chleba. Čo má Dani, vy máte obidva tak, my máme všetci teda tak málo života, že my sme na hit. A prečo nám tu uberá? Ja som mŕtvý. Našiel som bombu. Tak Chlapci, toto je náš koniec. Toto je náš koniec. Je to náš konec. Takže dúfam, že sa zabudli vám... na to, že máme hunger, my sme nejedli nič. Jaj. Takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Zomreli sme všali. Šary. Nedali nám Nedostali sme nájsť. sa do Ličnovského Mikuláša, na budúce sa možno dostaneme do Ličnovského Mikuláša, ale tentokrát sme sa nedostali. Vidíme sa u budúceho videa. Čaute.
Čaute.